Zdravím vás. Krátke video na tému kanibalizmu. Budeme totiž dnes odhrízať hlavy. Máme tu takéto potvory čokoládových Mikulášov a o nich si dnes povieme viac. Začníme azda trošku historickým exkurzom do sviatku Mikuláša, o čo vlastne išlo. Postava Mikuláša Mráza, alebo teda možno inžiniera Mikuláša Mráza, pochádza z Československa. On totiž po nociach zvykol rozdávať mikulášske darčeky. Chodil nocou po Československu a pchal takéto rôzne predmety do topánok, do ponožiek a neriešil pritom ani hygienu. Ale teraz tu máme lockdown a počas lockdownu nemá čo kto premávať po nociach a rozdávať nejaké darčeky a preto aj tentokrát bude Mikuláš musieť zostať v réžii nás samotných. A to je téma tohto videa. Veľmi často sa kupujú práve takéto čokoládky na Mikuláša a skôr než takej figurke odhryznete hlavu, pozrite si z druhej strany jej zloženie. To nemusí byť vždy tak celkom jednoduché, pretože tie nápisy sú skryté až nečitateľné. Inými slovami, vy si neprečítate, čo na takejto figurke je napísané, a to preto, že ona je popísaná maličkým písmom, zabalené je to tak, aby sa to čítať nedalo, a práve o to výrobcom ide. Taká figurka totiž, ak by mala byť čokoládová, by mala obsahovať najmenej 25% čokoládovej alebo teda kakaovej hmoty, ale v skutočnosti takéto potvory obsahujú tak asi 30% fruktózy, potom veľmi malé množstvo kakaového prášku a dosť veľa zbytočného margarínu, a ten v čokoláde naozaj nemá čo hľadať. Našťastie výrobca nás často varuje pred tým, aby sme to nekúpili, už samotným názvom takejto figurky. Ono sa to totiž to nevolá čokoládová figurka, to sa volá dutá pochuťka z kakaovej hmoty, alebo cukrovinka, alebo niečo podobné. A vy už z názvu asi tušíte, že výrobca použil 2 poháre cukru, 1 pohár tuku, lyžičku kaká, nejaká tá chémia, dochucovadla a tak ďalej. To všetko sa nafúkne, zabali do staniolu a predáva sa to za oveľa vyššiu cenu ako samotná čokoláda. Z toho vlastne vyplýva aj taká možno malá rada. Keď chcete darovať niečo čokoládové, kúpte si čokoládu od renomovaného výrobcu a použite tú ako darček. Tým nič neublížite. Čokoláda v takom prípade by ideálne mala byť horká, alebo teda tmavá, nemala by obsahovať mlieko. Aby chutila, nech má asi tak 50% kaká, radšej 60-70, to bude stále taká čokoláda, ktorá je ešte v poriadku a už to není to najhoršie, čo môžete kúpiť. Samozrejme, ja nechcem demonizovať celého Mikuláša, keď si niekto dá jednu takúto figurku, ono sa zase tak veľa pravdepodobne nestane. Len chcem, aby ste mysleli na to, že ak chcete darovať tovar alebo darček, o ktorom už vopred viete, že vlastne asi nie je celkom zdravý, že to stojí aspoň za zváženie. Vy si možno teraz kladiete otázku, čo teda máte kúpiť tým svojim nešťastným blízkym, keď vám veselý zakázal kupovať takéto sladké dobroty? A mám na to teda nejaký tip. Kúpte jablká a oriešky. Jablká, viem, nezoženiete nejaké super kvalitné alebo super zrelé, ale je to vždycky lepšie ako nič. A oriešky, napríklad vlašské, sú určite oveľa zdravší druh tuku, ako keby ste kupovali nejaké sladké mikuláše a podobné radovánky. Rozlúčim sa sviatočným pokrikom. Radšej choďte chodiť, ako ísť jesť. Ahoj.